13. marca 2026 Bratislava, Župné námestie, pochod za mier proti vojne. Takže dnes večer, z okolností piatok 13. sme sa aj my v spoločnosti Gustáva Husáka pripojili k protestu proti medzinárodnému terorizmu Spojených štátov amerických a Izraela. A v tejto spoločnosti chceme rozvíjať politický, ale aj kultúrny a intelektuálny odkaz štátnika, politika, ktorý skutočne hlbokým zárezom zmenil Slovensko na modernú krajinu. A ak by som si položil otázku, že čo by v súčasnej situácii Gustáv Husák urobil, tak uvažujem, že či by snáď nezačal petičnú akciu, aby štátne symboly Izraela a Spojených štátov amerických boli označené ako symboly medzinárodného terorizmu a ich propagácia na Slovensku zakázaná. Viem si predstaviť, že každý, kto nosí čo aj vypraté tričko s americkým symbolom, by dostal pokutu 10 eur, aby si to zapamätal. A kto by takéto trička predával, tak 50 eur. Takže možná sa nájde dosť ľudí na to, aby sme spustili nejakú petíciu, aj keď si myslím, že veľmi ťažko ľudia dnes od plných pultov obchodných reťazcov riskujú svoju existenciu, aby sa zasadili za slušnosť nielen vo svojom bezprostrednom okolí, ale aj v medzinárodnom živote. Takže priatelia, ak podporíte spoločnosť Gustáva Husáka, podporujete aj mier vo svete a udržanie medzinárodného poriadku a mieru. Ďakujem, Juraj Janošovský. Tak. Sa dozvedel z Infovojny, čo tu bude aj ty. Vyššie aspoň dačo a môže byť teraz takýto a môže byť nebaví to byť. Čo, Peťo? Ale priamo pred americkou ambasádou. Áno, tu má určitý symbol. Prejdeme potom tuto 20 metrov k americkému a potom zoberieme okolo tých 4 ambasád. My slúbujeme Ale takové politické reči. Dobre, demokratia, ja si ďakujem za to, že ste prišli. Ja si ďakujem.